Vstupenky do Bull Cafe zdarma sa minuli ako teplé rožky, dokonca rýchlejšie ako sme očakávali. Za týždeň boli preč. A za tento záujem vám naozaj ďakujeme. Otázka znie, čo ďalej. Pýtate sa, že či sa teraz platí. A odpoveď je nie, pretože počet voľných miest zdarma sme na základe vysokého záujmu navýšili. Takže prvých 500 šťastlivcov čaká celý prémiový obsah zdarma. Prístup k know-how od traderov s viac než 13-ročnými skúsenosťami, zľavy na predplatné Darwin Zero, analýzy trhu, signály, live chat support, návody ako byť dlhodobo úspešný, webináre, live vysielania, skrátka kompletný balík všetkého, čo trader potrebuje na to, aby bol dlhodobo úspešný. No a pozvánka na Discord zdarma sa nachádza na našom Instagrame. Kto skôr príde, ten skôr malie.